Slovensko a teda aj Dúbravka zažívajú finále elektronického sčítania obyvateľov. Sčítanie sa začalo 15. februára a končí sa 31. marca. Dôležitou informáciou je, že asistované sčítanie, teda sčítanie pre ľudí, ktorí to z rôznych dôvodov nevedia a nemôžu urobiť sami, ani s pomocou svojich blízkych či známych, sa nezačne 1. apríla. Vzhľadom na vývoj a stav situácie s koronavírusom budú informácie o termíne a mieste asistovaného sčítania v Dúbravke oznámené včas. Termíny začiatku sa môžu v slovenských mestách a obciach líšiť v závislosti od aktuálnej situácie. Elektronické sčítanie obyvateľov 2021 sa týka aj ľudí bývajúcich a pracujúcich v zahraničí s trvalým pobytom na Slovensku. Mestská časť Dúbravka preto vyzýva ich príbuzných, aby ich sčítaniu sa podporili. Elektronické sčítanie obyvateľov trvá do 31. marca. Podľa paragrafov 29 a 30 zákona o sčítaní obyvateľov domov a bytov je sankcia za nesplnenie si tejto povinnosti v rozpäti od 25 do 250 eur a udeľuje ju obec. Začiatok asistovaného sčítania, ktoré je rozdelené na stacionárne a mobilné, bude oznámené včas vzhľadom na situáciu s ochorením COVID-19. V prípade nejasnosti môžu Dúbravčania volať na telefónne číslo 0940 503 922. Elektronické sčítanie je možné urobiť do 31. marca na www.sčítanie.sk.